Ahojte! Už aj v Cactus Bajku máme predvianočnú náladu a v rámci tohto krásneho obdobia nám pristal do schránky list pre Ježiška od Viki. Viki by si strašne na Vianoce prijala bicykel a my sme sa aj rozhodli toto želanie splniť a preto by sme jej chceli odovzdať tento krásny ružový bicyklík. Poputuje do Brezna a priniesla by jeho priamo Evička v rámci svojho projektu. Evi, povedz nám niečo viac o svojom projekte. Ahojte, tak ja najprv veľmi pekne ďakujem Cactus Bajku, že ste nám pomohli splniť toto prianie. V Brezne v Centre pre deti a rodinu žije 10 detí momentálne. Ja už niekoľko rokov sa snažím im splniť túžby, ktoré posielajú Ježiškovi a ja sa potom hrám na toho Ježiška a plním im tieto priania spolu s takýmito fajn ľuďmi, ako ste vy. Okrem toho prebieha aj finančná zbierka na transparentnom účte, kde im vlastne môžete pomôcť prežiť ďalší rok s trošku lepšími podmienkami na stravu a všetko ostatné, čo potrebujú. Viki, za celý Cactus Bike ti želáme krásne Vianoce, buď zdravá a šťastná, bicyklik si uži zdravý, bez nehody a občas ho požičaj aj kamošom. Maj sa krásne, čau.